Sestra ma vymenuje do vedenia firmy. To je niečo. Vidíte, aká je sila dobrosrdečná. Ako sa moja dcérka stará o svoju rodinu. Vždy jej záleží na ostatných. Ale mala to pokom zdediť. Podala sa na otca. Len prosím Allaha, aby ju stále ochraňoval. Amen. Tak čo, dcerka? Povieš o tom svojmu mužovi? Akému mužovi? Sledujeme, aby ma zabil. Mám mu povedať, že som tehotná? Ach, dcerka, čo to máme za osud? Nad takouto dobrou správou plačeme. Ale takto to nepôjde. Čo povieme, keď sa to dieťa narodí? Nemôžem si to dieťa nechať. Nemôžem. Sila, čo to vravíš? To neprichádza do úvahy. Veď život je dar. A Allah ti ho nedal iba tak, dcérka. Si povinná ho prijať. Nemôžem. Prečo, Zlatko? Ha? Prečo? Sila, už prišiel ten hosť. Dobre, Narin, idem. Len poď. Už si doma? Kde si bola celý deň? Mala si vypnutý mobil. Vybila sa mi baterka a nevšimla som si to. A kde si bola? Kde asi? Bola som doma. Prečo klameš? Volal som aj na pevnú. Na chvíľu sme si s Zajlou vybehli na nákupy. Mohla si sa mi ozvať. Keďže ti to je obvykle jedno, nenapadlo mi to, Burhan. Asi sa niečo stalo. Volal advokát. Na súde budeš vraj vypovedať ako svedkyňa. Máš si teda pripraviť, čo tam povieš. Isté. Advokát. Čo iné som čakala? Prečo si už zase podráždená? Prepáč. Už sa neozvem. Neprovokuj ma, už som dosť nervózny. Musíme sa porozprávať o zajtrajšku. Vidíš to? Zbytočne som sa vytočil. Kam ideš? Ešte som neskončil. Chcem sa napiť. Dobre, tak rýchlo. Čo teraz robí Sila? Prišiel Salim, jeden z riaditeľov. Majú s ním stretnutie. O takomto čase a doma? Viac neviem, pán Buran. Všetci sú v obývačke. Kto konkrétne? Celá rodina. Sila a pán Salim im púšťajú prezentáciu. Nič viac nevieš? Mal si zistiť, o čo ide a oznámiť mi to. Máte pravdu. Hneď to zistím. Dobre. Toho riaditeľa prever. Aký s ním má Sila vzťah, keď ho pozýva domov? Ako si želáte. Mimochodom, Sila a pán Emre sa už nerozprávajú. Aj vo firme sa snažia nestretávať. Vieš aj, čo je za tým? Minule sa veľmi pohádali. Vtedy som tu nebol, ale aj to zistím. Dobre. Čakám na správy. Pán Boran. Áno? Pani Sila v posledných dňoch nevyzerá dobre. Je unavená. Takmer nie je. Je chorá? Neviem, či je to niečo vážne. Je to len môj subjektívny pocit. Myslel som, že vás to bude zaujímať. No, vďaka. Keď niečo zistíš, ozvi sa. Isté.
Pamätáš si to, Narin? Tam si mi povedal, aby sme ušli. Je to tu veľmi pekné. Architektúra domov je zaujímavá. Nejde len o architektúru. Skôr o tunajších ľudí, ich životy. Tým je tento kraj pekný. Turci, Kurdi, kresťania, Arabi, šíti, suniti. Dlhé stáročia tu žijú ako bratia a sestry. Toto sú vhodné lokality pre naše investície. Pre továrne aj pre ďalšiu výstavbu. Dcerka, kupuješ pôdu u nás doma? A zdá, tam chceš zapustiť korene? Je to predsa náš domov. Chcem posilniť svoju pozíciu. No, zástupcom rodu sa to nebude páčiť, Sila. Narin má pravdu, dcerka. Vôbec ma nezaujíma, komu sa to nebude páčiť. To je ich problém. Rodina Sonmezovcov získa v Midiate väčšiu moc. Bude silnejšia aj ako Genžovci. To my zrúcame tradície rodu Genžovcov v Midiate. Dobre si to premyslela, dcérka. Namiesto toho, aby sme sa ich báli, postavíme sa proti ním, aby sa oni báli nás. Naozaj? Chýba ti domov? A ako by mohol niekomu nechýbať? No vidíš. Pán Selim, pustíte to ešte raz? Istéže. A kde sa dá takto žiť? Tam, kde je